vážené dámy, vážení páni, milí prítomní. Vítam vás a ďakujem vám za to, že ste prijali naše pozvanie na dnešnú školskú akadémiu konanú z príležitosti významného jubilea školy. Dovoľte mi osobitne privítať medzi nami za zriaďovateľa školy, vedúcu odboru školstva Okresného úradu v Banskej Bystrici, magisterku Ingrid Haringovú. Ďalej z toho istého úradu metodičku pre špeciálne školy, doktorku Danielu Kmeťovú. Vedúcu oddelenia finančných činností, pani inžinierku Zdenku Mikulovú. Ďalej vítam ďalších zamestnancov menovaného úradu a zároveň aj členov našej rady školy, magisterku Denisu Peknušiakovú. Ďalej si dovolím privítať zástupcov Mestského úradu Zvolen, pána magistra Miroslava Marcinku, vedúceho odboru školstva. Ďalej srdečne vítam medzi nami zástupcu Mestskej polície vo Zvolení a nášho výborného spolupracovníka a pomocníka pána Jozefa Michalika. Za štátnu školskú inšpekciu vítam pána inšpektora, ktorý je zároveň aj našim bývalým kolegom, doktor Adrian Lečko. Sme nesmierne potešení aj prítomnosťou riaditeľov, zástupcov zvolenských základných škôl, riaditeľov a zástupcov špeciálnych škôl, riaditeľov domovov sociálnych služieb, zástupcov odboru sociálnych vecí, zástupcov ostatných kultúrnych a spoločenských inštitúcií, s ktorými nás viaže spolupráca, ako aj bývalých kolegov, rodičov, žiakov.